Ešte raz vás vítam v našom literárnom a hudobnom múzeu. Momentálne sa nachádzame v expozícii Múzeum domov Múz, ako ste si mohli všimnúť, konkrétne v časti Literárny salón. Vlastne náš literárny salón dokumentuje osobnosti, ktoré sú späté s Banskobystrickým regiónom od najstarších čias až po súčasnosť. Hoci sú to autori regionálni, môžeme povedať však, že svojim dielom ďaleko presahujú toto pôsobenie. A z takých najstarších autorov, ktorých tu máme, sú Štúrovci, o ktorých si budeme práve dnes hovoriť. Jednak je to preto, že tento rok je vyhlásený za rok Ľudovita Štúra. No a druhá vec je aj taká symbolická, celkom to zapasovalo, že 21.2. dnešný deň je aj takisto deň medzinárodného jazyka. Čiže aby si vlastne národy uvedomili hodnotu jazyka. Skôr ako prejdeme teda k tým Štúrovcom, ja som vám veľmi rada v krátkosti predstavila naše literárne a hudobné múzeum. Chcem sa spýtať, či už ste tu niekedy boli v tomto našom múzeu. Boli ste tu? Áno, a v tejto expozícii konkrétne, alebo v nejakej inej? Áno, teda. Tie akcie, čo tu máte vo spise. Na akcie chodíte. Okrem vlastne tejto expozície, Múzeum domov Múz, máme aj iné expozície. Ak sa pozriete tuto na obrazovku, možno mi pomôžete aj mladší kolegovia, ktorí sú tu s nami. Skúste vydedukovať, aké máme teda salóny. Už som hovorila, že my sa nachádzame v literárnom, ktorý symbolizuje tá kniha. Aké ešte môžeme mať salóny? Hudobný, ten je práve vedľa, ako ste vchádzali, tam sú tie. A ten tretí, aký by to mohol byť? Bábkový. Výborný, máme bábkarský salón, ten sa nachádza na prvom poschodí. Okrem toho máme expozíciu ďalšiu, to sú ľudové hudobné nástroje na Slovensku, tá sa nachádza takisto o poschodie nižšie. V tejto expozícii dokumentujeme vlastne vyše 250 typov ľudových nástrojov, ktoré sú na Slovensku vyrábali a využívali v podstate naši predkovia. No a takisto je tomu expozícia veľmi pekná. Špecifikum tejto expozície je to, že si tam môžete vyskúšať tie ľudové hudobné nástroje. Sú tam nástroje vyrobené práve na skúšanie, čiže aj mladšie ročníky sa môžu vyskúšať tieto nástroje. Okrem toho máme aj externé expozície a to je pamätný dom Jozefa Gregora Tajovského v Tajove. Možno si to niektorí z vás už boli. Čiže takisto naozaj realistický autor Jozef Gregor Tajovský. No a posledná expozícia, ktorú múzeum spravuje, je pamätná izba Pavla Tomkoviča v Podkoniciach. Možno poznáte toto meno, bol to takisto hudobný skladateľ, folklorista, zberateľ ľudových tradícií. Len tak pre ilustráciu, aby ste vedeli, toto sú napríklad známe osobnosti zo 60. rokov na 20. storočia, ktoré stáli pri vzniku tohto múzea. Pretože múzeum vzniklo 1.3.1969. Ak sa napríklad pozriete, tak prvý je významný spisovateľ Ján Bodenek, alebo takisto sú tu literárni vedci Ivan Vintovič, Zdenko Kasač, ktorý dodnes ešte pôsobí na Univerzite Mateja Bela, alebo to je napríklad historik Julius Alberti, alebo klavirná virtuózka Zita Strnadová-Paráková, alebo Alexander Melicher, hudobný pedagóg. Dnes si však povieme niečo o Štúrovcoch, teda boli to najmä traja Štúrovci, ktorí boli spätí s našim regiónom. Vedeli by ste mi povedať, ktorí to asi boli? Sládkovič. Boto. Viete ich aj identifikovať podľa tých obrázkov na slajde? Boto. Dole. Áno, vedľa Sládkoviča. Sládkovič je úplne dole vpravo. Chalúbka, presne tak je vedľa neho a hore je Jan Boto a vedľa neho je Janko Král. Výborne. Sládkovič je väčšinou taký najznámejší, toho každý identifikuje. A pamätáte si ešte aj tie prívlastky? Ak sú to aj mladší kolegovia, ktorí sa to ešte teraz možno momentálne na škole učia. Učili ste sa už? Už ste brali Štúrovcov v škole? No, ale teraz berieš. A čítali ste aj nejaké diela? Čítali ste si? Nespomeníš si ešte na žiadne. Tak to za chvíľku príde do vyšších ročníkov. Každý Štúrovec bol charakteristický tým, že mal nejaký prívlastok. Napríklad Andrej Sládkovič sa nazýval podľa toho mena Braxatoris bolo ako jeho pôvodné meno. Braxatoris bolo jeho meno. Avšak tie prívlastky to bolo vždy nejaké adjektívum, nejaké pridavné meno. Sládkovič bol napríklad najsladší alebo najromantickejší. Janko Král sa označuje ako najrevolučnejší. Jan Boto bol napríklad najbaladickejší, písal balady, alebo Samochalúbka, on bol z nich najstarší, ten sa dožil aj najvyššieho veku. No ako určite viete, tak Štúrovci, možno ste si hovorili s pánom kolegom o tej nejakej politicko-spoločenskej situácii. Štúrovci začali tvoriť v dobe, keď v podstate Európou prešla nejaká vlna revolučných procesov, dotvárali sa národné hnutia, vznikali nejaké národno-oslobodovacie boje. A Štúrovci si veľmi dobre uvedomili,
že ak majú vlastne ich byť boj za národné práva úspešný, potrebujú získať širokú podporu ľudí. A práve začali rôznou osvetovou činnosťou sa ich snažiť nejako uvedomovať a národne prebudzať. No čo bolo takým hlavným ich činom, skutkom, ktorí sa snažili nejako integrovať ten ľud? Čo uzákonili Štúrovci? Presne tak, spisovnú slovenčinu spolu s hudbami Hoďalom uzákonili spisovnú slovenčinu. Čiže to bolo prvý nejaký taký pojitko, ktorým sa snažili spojiť ten ľud. Práve sa snažili dostať aj v tej ich tvorbe, Štúr pôsobil na svojich kolegov, aby bol vlastne národ, jediný inšpiračný prvok ich tvorby. Čo si myslíte? Bol teda ten národ jediný inšpiračný prvok v ich tvorbe, alebo bol tam aj nejaký taký rebel alebo burič, ktorý sa vymýkal tejto? Keď si povieme meno Andrej Sládkovič a jeho múza. Marina. No. Práve Ľudovít Štúr sa veľmi hneval na Andreja Sládkoviča kvôli vydaniu tejto zbierky Marina, pretože samozrejme nebola to len láska k národu, ale zamerala sa aj na lásku k žene, čo bolo pre neho nejaké nemysliteľné, tak sa akože veľmi sa vtedy aj pohnevali. Celkovo Sládkovič bol zo začiatku veľmi zle príjmaný práve vďaka kvôli tejto vlastne zbierke. No aby som teda nerozprávala len ja, tak si zahráme takú jednoduchú hru, kedy si prečítate otázku a skúsite odpovedať, že či to mohla byť pravda alebo nie. Je to taká jednoduchá hra, buď budete vedieť, a keď nie, tak si typnete. Je tam nejaký krátky výrok. Tak poprosím ťa ako prvého. Vylosuj si jednu otázku, prečítaj nahlas, aby ostatní počuli. Mal problém s vydaním básnickej skladby Marina. Ako? No ešte raz, že či mal problém Andrej Sládkovič s vydaním básnickej skladby Marina? Asi áno. No akorát sme o tom hovorili, pekne sa aj naviazalo, ďakujem. Mal samozrejme problém, pretože práve to nebola len tá láska k národu, ale bola to tá láska k žene. Čiže mal s tým veľký problém, až nakoniec mu to musel vydať kolega Štích. Môžeme aj vás poprosiť? Páči sa? Andrej Sládkovič mal 16 súrodencov. No čo si myslíte, mohol mať Andrej Sládkovič 16 súrodencov? Bol z viacerých, ale 16 nie. No tak zaujímavosťou práve je, že áno, je to pravda. Andrej Sládkovič mal 16 súrodencov. 16 súrodencov. Hoci on býva označovaný ako najsladší alebo najromantickejší, pravdou je práve, že mal veľmi smutný a ťažký život, pretože už ako 9-ročnému mu zomrela maminka a on sa potom, jeho otec sa druhýkrát oženil a z toho druhého manželstva pochádzajú 3 deti, čiže má 3 nevlastných súrodencov. Ale nakoniec mu aj otec zomiera veľmi skoro v 25, čiže mal naozaj taký ťažký osud. Ešte raz poprosím. Od maja 1856 pôsobil ako evanjelický kňaz v Radvani. Áno, je to pravda. Sládkovič je tam aj pochovaný. Potom si môžete všimnúť, aj v expozícii sú rôzne. Najskôr pôsobil na Hrochoti teda, kde si môžete všimnúť napríklad zvončok, ofera, kde sa vyberali, alebo hrochotské archivály, zápisnice. Takisto aj v Radvani je pochovaný spolu so svojou manželkou, ktorá je na obrazovke. Môžeme vás poprosiť? Už mám posledné 2. Meno Sládkovič je pseudonym. Meno Sládkovič je pseudonym. Áno. Už ste na začiatku veľmi správne poznamenali, že jeho vlastné meno je Braxatoris. Práve on si vlastne toto meno poslovenčil. Nebol to nejaký výnimočný pseudonym, pretože Brax z latinského znamená slad. Tak si spravil vlastne prízvisko Sládkovič. A je to preto, pretože jeho starý otec bol sladopilský majster, pôsobil v Badine. Práve preto to bol Sládkovič. Posledná otázka. Andrej Sládkovič sa oženil s Marinou Fiškovou. Neoženil, presne tak. A prečo sa neoženil? Poznáte aj ten príbeh? Lebo ju vydali za toho bernikára. Presne tak, výborne. Oni ju vydali za bohatého bernikára Geržiu. Oni si síce slúbili lásku, ak si možno aj viete, pamätáte, oni sa zoznámili tak, že Andrej Sládkovič, keďže pochádzal zo 16 detí, musel si privyrábať a doučoval v tých bohatých mešťanských rodinách. A tam sa práve zoznámil aj s touto Marínou. On nakoniec, teda už keď si našetril peniaze, tak odchádza na štúdium do Hale a práve vtedy je proste Marina prinútená svojou rodinou, aby sa vydala teda za toho majiteľného bernikára Geržiu. Zaujímavosťou je, že Marina si vlastne do konca svojho života opatrovala zbierku, ktorú jej potom aj Sládkovič venoval, čiže určite teda musela byť silná láska. Ale napokon, ako viete, sa vydala
Vlastne toto vedľa. Naľavo si môžete všimnúť je Marina a napravo je jeho vlastne žena. Antonia Braxatorisová, vlastne Sekovičová, za ktorú sa takisto sa s ňou zoznámil zaujímavostivé, že ju doučoval. Pôsobil tiež v jej rodine ako doučovateľ, vychovávateľ, učiteľ. Takže to sa nepošlo. Napokon sa oženila. Zaujímavosťou napríklad u Sladkoviča ešte je, že možno málo kto vie, že bol aj 3 dní väznený a dokonca mu hrozila poprava. Už mal byť popravený, samozrejme ich označovali za pánslavom, teda keďže sa snažili šíriť v rodnej reči slovenčine a snažili sa takto národne uvedomovať, tak počas revolúcie mal problémy, keď ho vlastne košutovské vojska zajali, 3 dní ho vláčili, ale napokon ho vyslobodila len vlastne nejaká, len to, že postúpili ruské vojska smerom k nám, čiže nakoniec ho prepustili. No a vlastne Sladkovič je o jeho veľkom duchu svedčí aj to, že keď je potom sám ten veliteľ, čo ho zajal, v podstate potom už keď sa teda oslobodili, tak samozrejme sa dostal on do väzenia, ten veliteľ, no a prišla s plačom jeho dcéra k Sladkovičovi, teda či by sa nemohol prihovoriť za neho, či by nemohol byť prepustený, alebo mal byť popravený ten veliteľ. No a Sladkovič samozrejme ešte prichýlil aj tú jeho dceru, dali jej najesť, poskytli jej s rodinou nocľah a nakoniec sa ešte prihovoril a skončilo tak, že ešte aj oslobodil aj toho veliteľa, hoci ho 3 dní teda väznil. Čo svedčí o samozrejme jeho veľkom duchu, pretože ako viete, určite bol evanjelickým kňazom teda. Andrej Sladkovič mal 9 detí, ešte ako keby to k tomu pohnutému osudu, so smrťou sa stretával celý život, nestačilo, dokonca mal 9 detí a z tých 9 detí mu 4 až zomrelo, čo v podstate on veľmi ťažko to znášal. No a zomiera v roku 1972 na vodnatielku práve v Radvani, začala sa mu tvoriť voda v prsiach a po 4-ročnom trápení vlastne tejto chorobe podľahol. Možno viete, že pri Štúrovcoch bývalo zvykom, že si sadili lipu na hrobe. Práve Sladkovičovi ju zasadil botol, lebo lipa symbolizovala nejaký vznik akože slovanstva, nejakú silu. Práve Sladkovičovi ju zasadil botol. No, druhým autorom, ktorý je spätý s našim regiónom, je Samo Chalúbka. Určite poznáte ten známy epitaf, ktorý má aj na hrobe, je tam napísaný: Pravde žil som, krív ľúbil som, verne národ môj ľúbil som. Sú to vlastne slová z jeho skladby Bránko a sám si v podstate povedal počas jeho života, že keď raz zomrie, že prosí akože svojich kamarátov, svoju rodinu, aby mu toto na hrob vytesala. Samo Chalúbka takisto pochádzal z početnej rodiny, možno poznáte jeho staršieho brata Jana Chalúbku, dramatika, ktorý napísal divadelné hry ako Kocúrkovo, alebo len aby sme v hanbe nezostali, Traseritka. Skúsite mi identifikovať na základe týchto obrázkov, že čo môže byť také typické pre život Sama Chalúbku. Sú tam včely, je tam teda nejaký alkohol, knihy, nejaká žena. No, ten alkohol je práve prečiarknutý. Štúrovci boli typicky tým, že sa snažili teda pôsobiť osvetovo, ako som hovorila, a zakladali rôzne spolky. Práve v tomto období vznikajú spolky striezlivosti alebo miernosti, teda dnešné také protialkoholické spolky. Samo Chalúbka vydal aj spis s takým vtipným názvom Pálenka otrava, sa volal, ktorým sa snažil prebudiť tých ľudí a vykresliť spoločenské dôsledky pitia. Čiže to symbolizuje v podstate tie prečerpnuté pivá. Druhý spolok, ktorý založil, alebo to bol aj veľký jeho koníček a záľuba, bol včeliarsky spolok. Takisto sa snažil u tých ľudí, ktorí neboli nejako vzdelaní, ich navádzať, aby sa vlastne vzdelávali a podporovali. Slúžila mu k tomu aj bohatá knižnica a tam tie knihy symbolizuje. On mal najväčšiu knižnicu v tej dobe zachovanú, najväčší počet kníh. Samozrejme, nie sú to ako teraz knižnice, v tej dobe neboli veľmi knihy ťažko dostupné. Čo si myslíte, koľko zbierok kníh obsahovala tá jeho knižnica? Skúste si typnúť nejaké číslo. No, 200. 1000, počula som prvýkrát 1000. A to je fakt najvyššie číslo, ktorého sa dosiahlo. Dokonca mal aj také zbierky, také knihy, ktoré vlastnila, a nie vlastnila sama muzeálna spoločnosť. Z Antwerp mal knihy, z celého sveta v podstate zbieral knihy. Zaujímavé je takisto aj jeho záľuba v archeológii, čo symbolizuje ten obrázok hore. Neviem, či viete dešifrovať, kto sa skrýva ten obrázok ženy. Výborne, je to Božena Nemcová. Nebola to teda jeho žena, bola to jeho priateľka, ktorá ho viackrát navštívila, v ktorým bol zo živej korešpondencii, v živých kontaktoch s ňou. No a práve Sama Chalúbková žena sa povráva, že veľmi žiarlila na túto Boženu Nemcovú, pretože to bola veľmi elegantná dáma, ktorá ho chodila navštívovať. Spolu vlastne takisto aj zbierali nejaké tie piesne, povesti a manželka Sama Chalúbku to samozrejme ťažko znášala.
No a posledný ten obrázok, to ste si mohli potom všimnúť, alebo keď budete ešte odchádzať, je to jeden z našich dvoch najvzácnejších exemplárov, ktoré máme v múzeu. Sú to notície Mateja Bela o historickom vlastne zemepisná vedomosť o Sobokom Uhorsku a sama Chalúbka bol jej držiteľom. Na začiatku si môžete všimnúť, že tam aj podpis sama Chalúbku, ktorý túto knihu mal, a zaujímavosťou je, že sama Chalúbka teda naozaj podrobne preštudoval túto knihu a robil si rôzne poznámky. Napríklad sme tam našli poznámku, kedy s ním asi nejako viedol taký vnútorný dialog alebo nejakú dišputu, keď tam napísal Belo, netáraj s vykričníkom. Že sa mu to teda asi nejaký jeho názor nejak nepáčil. To si potom môžete všimnúť v tejto časti, je to v knihe také vitrine, je táto notícia uložená. No a potom určite je to posledný autor, Ján Boto, ktorý je spätý. Ján Boto, ktorý je spätý, on práve, že pôsobil v župnom dome, o ktorom ste teda rozprávali, na Lazovnej ulici číslo 11. Tam sa stretával vlastne so svojimi kolegami, kamarátmi, priateľmi, robili si rôzne čítania v slovenčine a podobne. Ján Boto mal ako jediný netradičné zamestnanie z týchto štúrovcov, pretože čo boli väčšinou štúrovci, aké mali povolanie v tej dobe? No buď boli evanjelickí farári, alebo boli učitelia, presne tak. A Ján Boto bol ako jediný z nich inžinier, bol práve, symbolizuje to ten obrázok, bol zememerač. Práve toto povolanie mu poskytovalo také zaujímavé možnosti pre jeho tvorbu, pretože on veľa cestoval, keďže robil toho merníka, mal taký túlavý život merníka, ako sa to hovorí. Veľa cestoval a poznamoval sa s týmto obyčajným podaným ľuďom a práve tam nachádzal inšpirácie v podstate pre svoju tvorbu. Či už to je napríklad balada Žltá lália, určite poznáte, alebo Lucidný stolček, lyricko-epická skladba Smrti Jarošíkovej. Ján Boto pochádzal iba z dvoch súrodencov, na rozdiel od Sladkoviča teda, a Ján Boto mal šťastie to, že bol mladší a v tej dobe bolo zvykom, že mladší sa dal na štúdia a starší sa vyučil nejakému remeslu. Čiže on mal to šťastie, že teda išiel na štúdia. Ján Boto. Ešte by som vám na záver, keď máme čas, pustila krátku ukážku, ako vlastne zdramatizovali herci z Babkového divadla na Rastcesti v takom modernom, živom poňatí práve žltú lániu. Pamätáte si ešte ten obsah, o čom je tá balada Žltá lánia? Vystupuje tam vlastne Adam a Eva, ktorí si slúbili lásku až za hrob. Vlastne začína to stojí, mohyla, možno si to spomínate, na mohyle zlá chvíľa, presne tak. A oni si slúbili lásku až za hrob, avšak Adam zomiera a Eva ani neprejde ani rok a Eva si nájde iného priateľa, iného pýtača. No a potom samozrejme, čo je typické pre balady, teda nejaké to tragické koniec alebo nejaké tragické prelínanie. Potom vychádza vlastne tento Adam zo záhrobia, ktorý ju príde teda strašiť za to, že nesplnila ten sľub vernosti. Je to naozaj z začiatku, to bude vyzerať ako, že to je klasické, ale oni to potom tak troška živšie poňali, keďže robia aj pre mladých krvíkov. Stojí mohyla, na mohyle zlá chvíľa, na mohyle trniek rastie a v tom trní rastie kvet rozvíja jedna žltá ľania. Táľanie smutno vzdychá, hlavku moju trnie pichá a nožičky oheň páli. Pomôžte mi, mojim žiaľ. To je deti, tu je tá, Evička tu zakratá. Stála tu raz chalúbčička, samá samúčička. Žili si tu v zime v lete, nevedeli nič o svete, sám Adamček, sám s Evičkou. Ako budú zmluviť. U dva vrstvy hore vzali, na zem nebo prisahali. My budeme večne svoji, nás ani smrť nerozbudí. Raz Adamček sadne k stolu, skloní bielu hlavu k stolu. Ach, Evička, choď na čistec. Kým Evička s čistcom beží, už Adamček leží. Pod prach si ho pochoval, aby na ňo nepravil.
pokoji. Spí Adam. Nebudem vždy s ním. Spí Adam. Spí Adam. Nebudem vždy s ním. Spí Adam. Spí Adam. Prvý mesiac, čo hodina, žena muža. Druhý mesiac, čo deň, to deň. A na tretí raz sa týždeň. Už sa hrobček uľahýna, žena muža zapomína. Sotva hrobček uľahnutý, už je Adam zabudnutý. Prešiel rôček aj žiac očiek. To si klopme na obvôček. Škoda živej osobe s umelcom žiť na hrobe. Poď von, milá, z tej samoty, zavediem ťa do paloty. Zavediem ťa v striebro, zlato, zavediem ťa do mesta. Budeš moja nevesta. Veď za to. Evka dlho neniekala, pravú rúčku pánu dala a on jej dal prsteň zlatý. Večer prídem aj zo svatý. Vyšla Evka až na cestu, hľadí ona, hľadí k mestu. Jak vyzerá, tak vyzerá, od poludnia do večera. Ach, Bože môj, Bože drahý, ešte nesvieť kolímavý, už slnko preč, začne sa tmieť a milého, jak nie, tak nie. O polnoci vraj zapuká. Toto. Ženo, pustí ma vnúka. Len ti spätý Adam ľúbi. Boj sa, ženo, či neboj, ty z moja raz, a ja tvoj. To mi pojme do náručia, on umenie, ona bľadne. Kohút spieva, výchry zvučia, i všetko sa raz prepadá. Čo dáme, čo si sa stála praska lučička, sama samočička. Žili si tu v zime v lete, nevedeli nič o svete. Sám Adamček, sám zemičkou, raz Adamček sadne k stolu, skloní bielu hlavu svoju a Evička, Evička, poď na čistec do vesíčka. Kým Evička s čistom beží, už Adamček mŕtvy leží. Späť Adamko v pokoji, my budeme vždy svoji. Už sa hrobček uľahýna, žena muža zapomína. Tak to len tak na ilustráciu, aby ste si teda vedeli predstaviť, že aj v dnešnej dobe sa snažia takéto staršie diela súčasne stále propagovať vlastne aj mladým, aj mladším ľuďom, aby to bolo nejaké putárodné. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a dúfam, že nás niekedy navštívite aj do tých iných expozícií.